Počas tvojej prezentácie si povedal, že sú médiá, sú, dá sa povedať, zdroje, ktoré hovoria o tom, že antivírusové firmy sú mŕtve. Takže ako? Ako to je v skutočnosti? Ja si myslím, že to je iba taká veľmi malá časť toho príbehu, pretože v podstate je to o tom, že čo je antivírus, a keď tvrdia, že antivírus je mŕtvy, tak typicky tým myslia nejakú takú veľmi malú časť technológií, ktoré antivírusové firmy používajú, čiže nejaké vzorky, taký reaktívny prístup, a toto naozaj je mŕtve. Na to my sme prišli pred 20 rokmi, že to nie je cesta. Ale samozrejme, antivírové firmy sa snažia nejakým spôsobom bojovať s malverom a prinášajú technológie, a aj my prinášame spustu technológií, ktoré sú, povedal by som, veľmi, veľmi vymakané, a tvrdiť, že antivírus je mŕtvý, je podľa mňa hlúposť, pokiaľ sa teda bavíme o tom poli bezpečnosti tak komplexne. Spomínal si aj heuristickú analýzu. To bol podľa mňa taký super krok nakedy od ESETu. Ako je to dodnes? No, my samozrejme dodnes používame heuristickú analýzu. A ako správne hovoríš, my sme sa tým začali zaoberať veľmi dávno, vlastne niekedy v 90. rokoch. V polke 90. rokov, a nás vlastne zaujímalo to, že ako detekovať niečo, čo sme ešte predtým nevideli, čo sme nemali v našich laboratóriách, a ako proste nasimulovať človeka a výskumníka, ktorý sa snaží prísť na to, že čo nejaký škodlivý kód robí, respektíve, že či to je škodlivý kód. No a to je v skratke v podstate to, o čom je heuristika. Budú tu antivírusové firmy na veky? Ja si myslím, že hej, možno sa nebudú volať antivírusové firmy, ale budú to firmy, ktoré prinášajú nejaké bezpečnostné riešenia. Pretože ja si myslím, že problém s bezpečnosťou sa nedá vyriešiť iba čisto technologicky, pretože vždy je tam proste človek v tej reťazi, a človek je také slabé miesto, na ktoré sa dá útočiť. No to znamená, že vždy bude priestor pre firmy, ktoré sú schopné proste nejako veľmi rýchlo reagovať na bezpečnostnú situáciu a veľmi rýchlo prinášať nejaké bezpečnostné fixy, nejaké riešenia. Ďakujem pekne za rozhovor. Samozrejme, ďakujem.